Ktoré zmrzlinárne v Košiciach sa oplatí navštíviť v roku 2026? Mišel patrí medzi moje najobľúbenejšie sídliskové zmrzky, nakoľko ponúka pomerne široký a zaujímavý výber netradičných chutí a výborné sorbety. Slivka v čokoláde s vodkou, prosím pekne, bude podľa mňa tohtoročný hit. Ak ste tu ešte neboli, určite tomu dajte šancu. Za mňa najväčšie prekvapenie tohto zoznamu. Výborná kremová zmrzlina z kvalitných surovín, plná chutí, nedaleko hlavnej ulice a za v úvodzovkách najnižšiu cenu v pomere s podnikmi v priamom centre mesta. Vrelo odporúčam. Legenda, ktorú pravdepodobne netreba predstavovať do tohto zoznamu, jednoducho patrí. Neviem, či to bol len môj prípad, ale porcie si pamätám väčšie a aj celkovú chuť zmrzliny viac výraznú, než tomu bolo tentokrát. Pri sume 2,50 za kopček som očakával trochu viac. Ošiel z tejto zmrzlinárne neopada ani po rokoch prevádzky, rady ľudí sú tu takmer vždy, niekedy väčšie, niekedy menšie. A čo sa chutí a porcie týka, mne tu stále chutí, ale o čosi menej ako kedysi a aj samotná porcia je podľa mňa trochu menej štedrá. Pomerne obľúbené miesto, ktoré sa nachádza priamo v obchodnom centre Dargov a ktoré si už v podstate roky drží svoj štandard. Pomer cena kvalita je stále priateľná a vždy sa tu oplatí prísť na kvalitnú zmrzku, ak sa nachádzate v centre mesta.